Dáva servítku pred ústa a vždy dosiahne to, čo chce, divákov priam uchvátil. A platí to aj pre nás, tak sme si Ivetu zavolali do štúdia, aby sme ju trochu vyspovedali. Tu ju máme živú, úplne celú. Iveta alias Alžbeta Ferencová, vitajte u nás v štúdiu, dobrý deň. Ďakujem. Prvá zásadná otázka, ktorú sa chcem opýtať hneď, ako som videl prvú časť, naozaj ste z Trebišova? Nie. Nie som. Odkiaľ? Ja som z Prešova. Aha, čiže tá východňarčina, ktorá tým seriálom sa takto ťahne ako taká červená čiara, tá vám je blízka celkom. Áno, je blízka, ale samozrejme vidím, chápem, že sú tam rozdiely medzi šarištinou a zemplinštinou a takže my sme sa rozhodli, že to všetko zmiešame. No očividne, lebo ja to nepoznám samozrejme, ale máme veľa známych na východe, kade, tade. A ty hovoria, že tam ten herec nehovorí dobre východňarsky a tento nerobí dobre východňarsky. Čiže toto je taký myšmaš, to, čo tam vy predvádzate. Ono v svojej podstate je, ale ono to má aj nejaký význam. Zároveň ono v tých prvých častiach to aj bolo vyzobrazené trošku komicky, že ja si myslím, že aj tak každý rozpráva, ako chce, že viete, koľko východňarov v Bratislave, koľko bratislavčanov ide na východ a akože zo srandy chce hovoriť po východňarsky, je to strašne trápne. Nie, my takže skôr, keď sa vrátime odtiaľ, ja som to mala ako dieťa z východu, tak som zaťahovala ešte 2 týždne, takže ono sa to tak aj naučí. Takže tam vlastne ide o to, že všetko sa to aj tak mieša, alebo keď Slováci chcú po česky, akože hovoriť a česky po slovensky. Jasne, vždy takže ja umím české. No, že české. Takže je to komické a aj to bol zámer toho, akože vyzobraziť, že aj na tom východe samotní ľudia niekedy proste každý hovorí inak. A samozrejme, zo seba reflexiou môžem povedať, že ak tam boli aj nejaké mini chybičky, tak neboli zámerné, šlo o to, že to proste herecky bolo výborné a už sme to nechceli možno, možno opravovať kvôli nejakému písmenku. Viem, že vy žijete a pôsobíte v Prahe. Áno. Vy ste sa tú východňarčinu teda museli znovu učiť, či ako to je? Lebo v Prahe, keby ste začali takto hutoriť na tých Čechov, tak vám nebudú rozumieť vôbec nič. Nie, ja tu mám ako víš, že stačí, že som 2-3 dní s niekým z východu a už, už to príde, už minimálne zaťahujem. Ale od mala som v tom vyrastala, naši sa s nami rozprávali východňarsky alebo rómsky medzi sebou, akože s babkou a tak, takže ja ovládam aj rómštinu, aj po východňarsky, ale my sme väčšinou odpovedali v slovenčine, aby tak ako v škole. Mm-hmm. No a tak hovorí, ja síce tiež by som občas možno tam privítal titulky v niektorých scénach, aj keď teda najmä v tej prvej časti, teraz je to už, už je to... Teraz už je Iveta civilizovaná. Civilizovaná, že už je vo veľké Bratislave. Ako ste sa dostali k tomu seriálu vôbec? Nám už Jan Hřebejk niečo povedal, my sme ho tu mali v štúdiu na rozhovore, tak vás vychválil do neba. Jej. Teraz povedzte vašu verziu. Moja verzia je v skratke tá, že samozrejme sa mi ozvali z televízie aj v rámci castingu. A bola som prekvapená, že si po strašne, strašne dlhej dobe ako keby spomenuli, alebo nie, celkovo, že sa im vynorilo moje meno, lebo však som tu 7 rokov nebola. A len padlo niečo a nejaké meno, že teda nejaké, že meno, že Hřebejk a ja som položila ten telefon, že to sa určite pomýlili s nejakým iným projektom, lebo to určite nie je možné. A tak o hodinu som napísala, že ste si istí, že to je akože Hřebejk, že existuje nejaký iný na Slovensku. A tak, no a zhoda okolností bola asi tá, že už v tej Prahe, tým, že to písal Peter Kolečko, tak možno to meno Zea rezonovalo aj v Čechách a oni si to ako keby nejak spojili, že aha, tak ona aj tancuje, aj naozaj spieva, aj ju poznáme tu. A Jojka ju zavolala na ten casting, tak som poslala potom video a prešla som castingom, no. Takéto jednoduché to bolo. No boli to 2 kolá, myslím, takže prvé a potom bolo ušie a musela som, tak bolo to pre mňa veľmi ťažké, lebo to pre mňa bol úplne prvý nejaký filmový casting, takže som dala, povedala som si, že urobím to na prvú a keď sa mi to bude páčiť, tak to mám byť ja a keď nie, tak nie. Takže vás vlastne bolo viac, vy ste neboli tá jediná jasná voľba. Ako tak, myslím si, že v rámci castingu je to vždy fér, že určite muselo byť viac ľudí, ale dá sa povedať, že asi režisér vždy vie už potom od prvého castingu. Vy ste, ako ste to teraz rozprávali, odpovedali, povedali, že Zea. Vysvetlíme? Nie všetci vedia, tak? Áno. V skratke Zea je môj pseudonym umelecký, lebo keď som sa odsťahovala do Čech, tak ja som veľmi túžila potom, aby ľudia vnímali pod tým umeleckým menom Zea len to, čo mám pod kontrolou ja, a nie nejaké média a bulvár. A to bolo to umenie, tá hudba, ten tanec. Takže, a podarilo sa to. Lebo to, čo som chcela pod značkou Zea vydať, si sama môžem skontrolovať a viem, čo chcem vydať.
Zaregistroval som veľmi slušné ohlasy. A preto som aj, keď som videl, to myslím, že v prvej časti to nebolo, ale v druhej časti, od druhej časti v úvode spievate pesničku v rámci titulkov. Áno, ako v podstate... A to spievate vy naozaj? Áno, áno, ja spievam tú úvodnú pieseň, ale je to pieseň od Katarzie, ale tá nám dovolila, za čo ďakujeme, aby sme ju prespievali a potom sa tam objavia ešte jedna moja pieseň v poslednej časti. Tuším, v 8. časti by sa mala objaviť ešte jedna pieseň. A to už bude vlastná pesnička? Áno, áno, to bude taká autorská vec, ale pre tento seriál. Čiže spev a tanec, to je to vaše... Také prirodzené. No, ale chválili vás, že herectvo ste úplne bez problémov ovládli. Ježiš, ďakujem. Ja stále hovorím, že je to veľká zásluha samozrejme mojich kolegov tam, hereckých a pána režiséra, lebo on je úžasný v tom, že vám nechá, aby ste boli prirodzená a túži potom vlastne, on chce, aby tí herci boli prirodzení. Len to je to, že byť prirodzený, lebo to vlastne vhúpnete rovnými nohami do vody a teraz, že zrazu buď herečka. Bolo to ťažké? Strašne to bolo ťažké. Ja som sa rýchlo takto musela otriasť, rýchlo nasávať informácie od Milana, od Zuzky, od Natálie, od Dana Fischera. A veľmi rýchlo. Ale ten Honza ma tak strašne podporoval. A ešte musím aj naozaj vyzdvihnúť kameramana Maťka Žiarana, ktorý bol úžasný a dodal mi strašne akože sebavedomie, lebo som mu verila. On mi hovoril, je to dobré, si prirodzená, je to v pohode, pokračuj ďalej. Takže to záleží naozaj okolo ľudí. Čiže predpokladám, že ono sa to postupne, že na začiatku má človek, dajme tomu, že trému a takéto pocity. Strašno. Ale postupne, keď už robíte tú 150. scénu, tak už, akože, už to človek ani neberie, že vlastne na kruce. Aspoň tak by to malo byť. Akože asi tak by to malo byť, ale neviem, či to je tým, že som ešte nováčik. Ja som mala stále strašný rešpekt. Ja som sa ako naozaj do každej scény šla s tým, že proste nechcem sklamať Honzu a proste tých kolegov. To musel byť ale stres veľký. Trošičku, ale vždy ma podržali tí kolegovia herecky, že ja som naozaj tam bola, že nechcem, aby kvôli mne sa to proste opakovalo miliónkrát a nejak som sa nadýchla a šli sme rovno. Dobre, ja to ukončím teraz takto. Ja budem pevne veriť, že práve kvôli vám sa to bude opakovať miliónkrát, že to neskončí len pri tých 8 častiach. Ďakujem za rozhovor. Ďakujeme za návštevu a budeme radi, ak s nami ešte zostanete. Máme pre vás ďalšie správy. Noviny o 12. budú. Turecký prezident Recep Erdoğan vyhlásil termín